Čaute ľudia, zase ďalšie video, ale takže poviem vám tačo, že zajtra ideme natáčať so Sebíkom, ale tu ku mne, takže môžete sa tešiť, neviem o koľko, ale budeme hneď robiť video. Ale také, že budeme natáčať a ja to dám na môj kanál, takže pozrite si a budeme natáčať toto tu, papiere od GTA 5. A to sú čísla na auta a vyskúšame si, že to funguje alebo nefunguje. A že to je naozaj, alebo je to lež, alebo takéto, čo viete. Takže môžete sa tešiť a potom si pozrite to video, to asi neviem, ale ja ani ešte neviem, že to bude fungovať, lebo ešte som to neskúšal, lebo som si to písal. Takže tešte sa na to a budem veľmi rád, že už máme 37 odberateľov, takže to je už veľmi blízko do 40, takže prajem si veľmi 40, ale veľmi si prajem 40. Takže ja za toto video, čo budeme robiť, že GTA 5, teda musíte sa to dať odber aj like, lebo to bude extrém, lebo toto, ja neviem, že to môžem tomu veriť, lebo ten prepáčte, lebo ten youtuber, čo to robil, tak možno on má OnlyLine, alebo také tačo, lebo to len OnlyLine funguje, alebo také tačo. Ale skúsime, môžeme skúsiť, takže na PSPčke, lebo aj tam to ide, a ešte aj bonus 4 skryté vozidla, aj to si ukážeme, že to funguje. Takže zajtra sa môžete na čo tešiť a zajtra si môžete pripraviť všetko, čo chcete. Usaďte sa zajtra aj zoberte si čo je to. A čau a vidíme sa zajtra o 17:00 alebo o 16:00, takže tak dajak napíšem, urobím video o tom, že kedy prišiel Sebík a tak, takže čaute a dajte Sebíkovi odber, lebo ja viem, že nemá videa, ja vás nenutím, že dajte, ale tak dajte, hej. Prosím, dajte aj jemu, lebo on sa robí youtuberom, ale ja viem, že no tak to nevadí, nie. Ale môžete mu dať, takže dajte mu odber aj like, aj TikTok má, Miška Bubenčíková, takže dávajte mu aj like, aj srdiečka, takže čau a pozdravujem vám jak vždy a potom zajtra sa teš na videa a čau a pozdravujem vám vždy a potom budú aj čo s krčkom videa, takže čau.